jedna vec bolo pre mňa to uzemnenie a vrátenie sa do toho svojho stredu, že tam som si vedela tak hovkať, vieš, leškať a tak. Ale druhá vec bola to, čo si mi vlastne ty tam pomohla uvidieť, tu chytiť sa toho lánka tej sily a, a zrazu proste z toho môjho, z tej oázy pokoja som dokázala výjsť taká aj s tou oázou a s tou silou von a zrazu som uvidela tie možnosti, ktoré proste som predtým nevidela, lebo som si tam tak mi tam bolo dobre, vieš, v tom svojom strede nejakom, kde som sa tam proste na akadémii dostala a ty si mi pomohla uvidieť ešte niečo nad tým a niečo, čo viem preniesť aj do tejto reality tohto sveta. Že nie len teda byť v tej prítomnosti, ale teda aj byť v tej prítomnosti, ale aj to začať zhmotňovať, vieš. Takže toto bolo super, no. Mne to veľmi pomohlo. Ja odvtedy cítim takú tú silu naozaj stále v sebe. Že ona už nevie proste odísť. Že aj keď sa cítim niekedy unavená, slabá, tak cítim, že to vnútri, že to proste tam je. Že to není závislo od toho, či fyzicky vládzem alebo nevládzem. Nie je to závislo od toho, ako sa stravujem, nestravujem, ani od toho, či deti poslúchajú, ale že ani od tých vonkajších okolností práca a tak, ale že tá sila proste tam stále je a môžem sa na ňu, kedy chcem, napojiť. Takže to bolo super.